A mňa už nebaví, keď dookola poučúvam, akí zlí sú Rusi a akí zlí sú komunisti. Nebyť ich, tak ako Slovania skončíme v nacistických peciach. Tak už slniečkárky, držte ústa. Premiér Robert Fico to dnes na Dukle povedal za nás všetkých. Vojnovým štváčom v Európskom parlamente by sa zišla jedna bomba na Brusel, aby pochopili, čo páchajú, keď sa zahrávajú s vojnou. A pre mňa je cťou, že už o pár dní pôjdem do Moskvy, aby som sa Rusom ospravedlnil za šialené vojnové rezolúcie, ktoré prijíma Európsky parlament. Pôjdem sa im poďakovať za to, že nás oslobodili od fašizmu, lebo historická pravda dejín, ktorú budem dookola opakovať, znie. Fašizmus a vojna prišli zo západu. Sloboda a mier z východu. Nech žijú hrdinovia Dukly. Nech žijú naši aj sovietskí osloboditeľia. Nech žije slovensko-ruské priateľstvo. Mierové pozdravy z východu Slovenska, priateľia. Už sa teším na Moskvu. Vyjadril sa šokujúco europoslanec Ľuboš Blaha. Čo už ste precitli v Európskom parlamente? Už zisťujete, čo to je zač? No, nemal som nejaké veľké ilúzie o Európskom parlamente, ale môžem potvrdiť, že to je čistá pakáreň. Čistá pakáreň. To máte 720 ľudí, z ktorých sa asi 500 zaujíma činnosť parlamentu, zvyšných 200 ani nechodí na hlasovanie pomaly. A z tých 500 ľudí máte akože asi 400 alebo 350 tak extrémistických slniečkárov, progresivistov a rusofóbov, že to naozaj na Slovensku je len slabý odvar toho, čo cítime. To naozaj slabý odvar. Ja keď počúvam tie prejavy a tie rezolúcie, ktoré prijímajú, prvá vec, ktorú Európsky parlament, ako vôbec nový Európsky parlament rokoval a prijal, bola rezolúcia proti Rusku. Ešte v lete. Prvé, čo museli spraviť, je, že poďme poraziť Rusko, poďme s nimi viesť vojnu, musíme ich zničiť. Toto bola prvá rezolúcia. Ako samozrejme, my kričíme a hlasujeme vždy proti týmto hlúpostiam, ale tam je taká šialená hysteria vojnová, že už začínam rozumieť aj tej atmosfére, aká bola niekde v Nemecku v roku 1941, keď išli napadnúť Rusko. To je to isté. To je jak za Hitlera. Tam nie je rozdiel. Oni sú šovinistickí, oni sú imperialistickí, oni sú doslova rasistickí voči Rusku, čiže fašisti. A ak to takto bude pokračovať, ja sa len jednou vecou upokojujem, a to je posledná poznámka v tomto stupe. On je ten Európsky parlament, a ja to potom možno viacej rozoberiem, tak bezvýznamný mocenský. On nemá ani legislatívnu právomoc, iniciatívu. On je tam v podstate len taká trpená inštitúcia, ktorá nemá žiadnu váhu. A preto títo jednotliví poslanci a tie frakcie, hlavne títo liberáli, EPP, konzervatívci a socialisti, oni majú pocit, že ak nespravia niečo dostatočne radikálne a extrémne, tak si ich nikto nevšimne. Takže oni potom do tých rezolúcií dajú, ale úplne že z prostosti. Jak teraz napríklad, že poďme používať západné zbrane dlhého doletu, aby sme útočili na ruské územie. Takúto vec si nelajzne ani americký prezident, aby toto urobil, ale tuto nejakí tajtrlíci v Európskom parlamente, o ktorých nikto nevie, nemajú žiadnu zodpovednosť, nevedia nič o politike, reál politike, tak si môžu napísať čokoľvek do tých svojich rezolúcií a tak to potom aj vyzerá. Len aby sa nejak zviditeľnili. A sú smiešní, trápni a doslova pôsobia ako extrémistická bunka. Ani nerozhodujú samotní komisári, lebo taká tá vláda Európskej únie je vlastne Európska komisia. A tam by ste povedali, že komisári rozhodujú. Nie, kdeže. To sú takisto len bábky v rukách technokratov. Tam tí vysokí úradníci, ktorí tam sú už 30 rokov a ktorí zarábajú 30 000 mesačne, tí rozhodujú o všetkom. To je doslova neoliberálna technokracia, čo dneska funguje v Európskej únii. A ten Európsky parlament, presne ako ste povedali, je len figový list, aby sa tu predstierala aká taká demokracia. Ja to poviem veľmi tak odvážne, ale sme sa na tom trošku smiali aj s Erikom Kaliňákom, že po prvých týždňoch v Európskom parlamente, myslím si, že ten základný program by náš program mal byť do budúcnosti, že túto inštitúciu môžeme pokojne zrušiť, ale nič by sa nestalo. Absolútne nič by sa v Európskej únii nestalo. Im nevadí, pokiaľ niekto kradne. Im nevadí, pokiaľ niekto robí korupciu, pokiaľ robí klientelizmus. Nevadí im Šimečka, nevadí im progresívne. Pokiaľ sú to ich bastardi, ako kedysi povedal, ja myslím, že Nixon o jednom diktátorovi v Paname, je to síce bastard, ale je to náš bastard. A toto je pre nich kľúčové. Pokiaľ slúžite korporáciám, bankám, zbrojovkám a Amerike a vediete vojnu proti Rusku a džihad proti všetkým vlastencom a ľavicovým silám, ktoré chcú trošku transformovať tento systém, tak vtedy môžete robiť, čo chcete. Môžete kradnúť, môžete zabíjať, zoberte si ako kríli Európska komisia, ako kríl Európsky parlament, všetky tie sviňačiny, ktoré tu páchal Matovič, Heger a Odor v čase temna,
počas covidovej éry, potom počas toho, ako tu mali tú akože vojnu v polícii, kedy tu prenasledovali, ničili ľudí, zatvárali nás ako opozíciu, kriminalizovali nás, perzekuovali a v Bruseli tlieskali. A dneska odvoláte podpredsedu Národnej rady, čo je úplne legitímne v každom politickom procese a oni z toho robia akože humbuk, lebo čo sa strašne stalo. Kde boli, keď tam zomrel vo väzbe Milan Lučanský, keď zomrel advokát Krivočenko? Kde bol, keď chceli zavrieť Roberta Fica do väzby za tlačovky a podobne? Nikde. Potom prišlo to najlepšie, sexuálny harassment. Tam došiel taký pánko, ktorý nám tam vysvetloval, že vy vlastne môžete pozerať porno. Toto normálne povedal bez toho, že by sa na to niekto pýtal. Proste to bola pre neho téma. Že môžete pozerať porno v kancelárii Európskeho parlamentu, ale pozor, keď niekto vstúpi a vy to porno nevypnete, tak v tej chvíli to už je sexuálny harassment. To sme sa dozvedeli za peniaze. Týka sa to aj detského porna, lebo tam takí sú. Čo? Ja toto nechcem ani komentovať. Toto je pakáreň. To je normálna pakáreň. A my sme to tam povinne museli počúvať. Takéto nezmysly. Za akože takto sa tam funguje. Že tam proste ako také stroje chodia ľudia, stlačajú gombíky za tretiu svetovú vojnu, potom tam rozprávajú nezmysly o čokoládových koláčikoch a porne a toto sa financuje z európskych peňazí a tvárime sa, že to je demokracia. Úplne absurdné, úplne absurdné. Že jednoducho ten mier na Ukrajine sa dá vybojovať len vtedy, pokiaľ sa Ukrajina vzdá tých území, o ktoré už de facto prišla. A to hovorí Pavel, to nehovorí Blaha. A teraz, to je hrozné, to už... keď Peter Pavel je chcimír, to je hrozné. Keď si to už uvedomujú aj tie najväčší rusofóby, že jednoducho taká je vojenská realita na zemi a prestaneme už s tými rečičkami, že s tými Rusmi sa jednoducho nedá vyhrať. Profesor Merzheimer, americký profesor, to vyjadril úplne krásne. Rusi vnímajú západnú expanziu NATO ako existenčnú hrozbu. Čiže oni bojujú o prežitie. Takto to vnímajú oni, to je ich perspektíva. Títo Európania, títo tajtrlici v tom Európskom parlamente to vnímajú ako dobrú príležitosť na to, aby si kopli do Rusov. Ale pre Rusov to je úplne iný príbeh. Pre Rusov to je príbeh o záchranu vlastného národa. Takže pochopiteľne využijú všetky prostriedky, ktoré majú, pripomínam, je to jadrová veľmoc, na to, aby sa bránili. V tom Európskom parlamente prakticky vôbec nediskutuje o nejakých akože, sociálnych opatreniach, ekonomických opatreniach pre Európu. Tam sa diskutuje o Venezuele, o Bangladeši, o Tunisku, o afgánskych ženách, to vám teraz menujem, čo sme sa na posledný týždeň. Oni neriešia Európu, oni riešia toto. Že ľudské práva v Afganistane, ľudské práva v Bangladeši, vo Venezuele. Ja som sa tam postavil s prejavom o Venezuele, že čo vy tu tí západní imperialisti si myslíte stále, že ste v ére kolónii, že tu budete rozprávať, kto má vyhrať voľby vo Venezuele? Čo vás je do toho pre Boha? Však majú národnú suverenitu, je tu nejaká charta OSN. Čo sa do toho staráte? Čo sa staráte pre Boha do Ruska? Čo sa staráte do Číny? Čo sa staráte do Bangladešu? Jednoducho, to je taký ten imperialistický, šovinistický komplex, ktorý oni majú, že oni sú tí najmudrejší, zase klasika. Predtým tam chodili misionári, aby tam vydražďovali indiánske obyvateľstvo. Teraz tam chodia slniečkári, aby tam dávali tú svoju progresivistickú ideológiu za vzor. A toto teraz robíme ďalej. Že dajte tomu svetu pokoj. Ste tu plienili, ničili celé civilizácie. V Afrike ste to tam rozobrali na šrobíky. V Latinskej Amerike decimovali ľudí, vykorisťovali. Proti Rusom tu robia rezolúcie jednu za druhou, ako strašne poďme pomáhať zbrojiť Ukrajinu a nenávidieť Rusko. Ale keď Netanyahu vyvražil 40 tisíc ľudí, väčšinu žien a detí v Gaze, to je doslova genocída, tak tam je to v poriadku, žiadna rezolúcia není treba. Pán Blaha, Joseph Borrell vyjadril znepokojenie, to je málo. Kde sú sankcie? Kde sú sankcie proti Izraelu, keď už chceme byť teda rovnaký meter? A kde je tá vojenská pomoc v Palestíne a Gaze? Však podľa toho istého metra, keby sme merali, tak už teraz posielame zbranie do Gazy a teraz už máme sankčné zoznamy a máme sankcie na Izrael. A nič také sa nedeje. Naopak, tam sa postavia mnohí poslanci pravice v Európskom parlamente a tlieskajú Izraelu, že dneska zavraždil ďalších 100 detí niekde v nejakej škole v Palestíne. To je taký dvojaký meter a preto keď títo chcú niečo hovoriť Rusku, tak sa v Rusku iba smejú. To je celé len geopolitika, kde sa snažia o zničenie de facto Ruska, pretože je to geopolitický spor, ktorý tu majú Američania a Rusi a Ukrajina je len obeťou tohto sporu. O nič iné nejde. A my na Slovensku veľmi konzistentne hovoríme, že jednoducho zbrojenie nepomôže, že musíme rokovať o miery, že musíme viesť dialog s Ruskom aj s celým BRICSom. A toto budeme hovoriť, nech si o tom myslia, čo chcú. A môžu sa snažiť nás zabíjať, vraždiť, robiť tu atentáty, je nám to jedno.